Viva Muzika Festival uvádza. Svetoznáme slovenské operné hviezdy poprvýkrát spolu na jednom pódiu. Fenomenálny španielský kontratenor Xavier Sabata, Corben Dallas so symfonickým orchestrom, ensemble Quasars a husľový virtuóz Dalibor Karvaj, legendárny nemý horor Upír Nosferatu v sprievode orchestra a mnoho ďalších prekvapení. Ďakujeme našim partnerom a tešíme sa na vás od 21. do 28. júna v uliciach Bratislavy. Vstupenky v sieti Ticketportal.